Ja vás vítam v ďalšie videa a dneska tu máme Brawl Stars a je to už tretí diel a dneska máme cieľ vylepšiť dnes máme cieľ vylepšiť kód na 100 a to bude všetko a možno si potom zaujímame ešte nejaké hry. Keď sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber, zvonček a poďme na to teda. Takže ideme si dať kolet. Kolet sme chceli, áno. A si ju vylepšíme. Tak. A keď sa vám toto video teda bude páčiť, tak nezabudnite dať like pre ďalšie party. Takto. Pump. Dík. Počkať, poď sem viac. Ešte jedno, ešte tak. Ono ešte není? Nie. Reálne som sa s botmi prehral. Super. A koľko tu mám tých misí, ty kokos? Takže tak. Teraz vyhrám. Tu čestka. Nie, tu B. Rýchlo ber. Čo? Ja som dead. Ja som mŕtvý. Dobre, kašľame na kolet. Ideme si dať Shada. OK, no dobre, to majú skiny. Niek na 3 rany. Dám ho. Yes. Poď, yes, mám to. Ne, 32. Mne najlepšie išiel ten hokej. No, ten to asi už nebyl. Ach jaj, škoda. Zas tu všetci mali dobré skiny, ale tu bez skinu chudiak. To fakt som Bože môj. Strašné elko. Dúfam, že aspoň 2 hry vyhráme. Idem stred. Bože, oni sú takí dekešní.
Ja som strašné oko ľudia, fakt. Bože, ja som sa tam niekde zapol. Konečne. Tak. Tak. Budem tuto. Tu je jeden a tam je druhý. Naľavo a napravo sú tí psi. Jeden naľavo, druhý napravo. Ja som strelil, takže som najväčšmi. Oni musia aj sem. On má také šťastie. Yes! On by mal také šťastie, keby vyhral. Konečne som vyhral. To čo je? Fúha. Aha, tak to si ani neviem, že tam je. Potom na konci videa si to všetko pootvárame, čo to máme. Čo dáva tá wasabi? Mne by sa to hodilo na Leona, alebo na tohto. Tam je Barney. Idem tam. Idem preč, lebo neviem ani čo robí. To je šťastko, Piper, ale... Ach jaj. Čo je v šope? To sú zadarmo. Fú, to koľko to je. To sú potom zase tiež otvorené. No a...
Teda... Koľko musíme vyhrať? Aha, to už je 3. Akého si dám? Nejakého, na ktorých mám málo, aby sme mali potom. Tak dáme Henka. Ten má 100. No, stop. Jak šipčím, no nie, stop. Vidíš, a máme botov. Niektorých. Taká za skolet, čo sme mali, tak sme mali botov tiež. Nie som taký, že som sa o to Poď. Dobre, máme to. Vyhrali sme. Koľko sme hneď hátli? Som ani v žiadnom klube. Asi založíme potom klub. Keď si zoberieme možno aj coiny, tak by sme mohli založiť klub. A aby ste tam mohli chodiť teda. Uvidíme, napíšem potom do komentářů. Ale... Ešte si dáme jednu hru a potom si pôjdeme otvoriť tie veci. Potrebujem 2. Šťastko. Ale...
Ešte zdáme tu jednu, lebo potrebujeme 1 kill. A proste jednu hru, aby sme dostali damage. Ahoj. Sem, tam sú 3 boxíky, alebo 2. 3. Tak 2, to je jedno. Šťastkovia! To nebaví, keď oni nič nehrajú. Oni nič nehrajú ľudia, akože oni ku mne prídu a zabijú ma. Celkom slabota dnes, iba jedna výhra. Či 2, neviem. Tuším 1 len. Zas pozrite, to isté. To je šťastie, fakt, pozrite. Fakt ma to nebaví. Ja potrebujem spraviť jeden quest. Len jeden. Len jeden. Len. Prečo v strede je jeden box? No to je jedna, sme tam musím ísť. A teraz zase idú na mňa 2, keď som tu úplne sám. Tu máte. Tu je, pozrite. Mňa to fakt nebaví, fakt ma to nebaví. Ja už... Dobre, kašlem na to už. Ideme si otvoriť tie boxy. A hneď tu máme aj toto. Takže poďme na to. Rank. Skin. Fúha, pekný. Ďalší ranket. 250, takže budeme mať Legendary. No tak nebudeme. A to zajtra si otvorím. Je druhý pár. Mythic. Fúha, Mythic. Ideme na to. Na 200 len, tak to bol na nič. Takže tak. A tu máme teda kamo. Takže oddám si tu takto tieto veci a potom si otvoríme. Kemi. Takto, super. A tým pádom by som... No nemám ešte na multisatej. By som mohol mať ešte jeden starý. No nevadí. Epic. Na Delia. Rare. Aspoň Epic ešte. A teraz Epic. Škoda. Tak nevadí. Ešte si ideme zo shopu otvoriť nejaké tie sushi. Ešte tu máme jednu vec. A ešte tu máme jeden. A to je. Tak nevadí. Teda ešte tu máme sushi. Ja tu mám tu. Ja to nechápem moc. Jack, no tam bol Leon. Ináč, napíšem do komentárov, aký skin si mám kúpiť, lebo mám už strašne veľa týchto blingov. Player icon.
Tak nič. Ešte takto jeden. A dobre, tak všetko sme si otvorili, zahrali sme si nejaké hry. Takže keď sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber zvonček a čaute.